Katka, je to vynikajúce. Katka, ako klobúk dole. Akože viete, ja? Teraz ja kto bude rozprávať? Nenechajte si ujsť. Ja som prvú holú babu tiež videl. Štielko. Zábavnú hudobnú show. Janda, poď som. Ty spievaš, nie? Spievam, no. Tak mi zaspievaš, nech usnem. Všetko, čo mám rád. V piatok o 20.35 na Jojke.